No, znar to... Michal, piękna mikina. Czy to jest mikina? No to co masz na sobie? To jest żeńska albo panskie. No wizera to jak na żenu. Czy ty jesteś żena? A i kabelku masz piękną? Joj, co sadziesz? Idę przed, ale bo nie mam czuję. Idziesz sobie dawać? Nie. Kiedy do tej Bratysławy idziesz? Nie, bo sobie wiem, kiedy mam iść. Ako wiesz? Masz już wszystko przyprawione? Ano, Zlatko. Też już si mi dawno chyba. Ano. Mal som pre teba takú peknú pesničku, vieš, slovenskú, no. Také pašianky a to si mi dávno chýbal. No vidíš to, a čakali sme, že prídeš poliať moju ženu. Tak to máš pravdu, vieš, a nebolo ťa vidno. Bal som sa, že už neprídem, lebo dvoch chlapcov, jednu devču poznám a jednoho chlapca poznám. Áno. Dvoho chlapca mám rád, lebo ja ho poznám. A čo sa týka také, že tvoje manželke. A už máš nejakého partnera, alebo ešte nie? Čichkaš? Chlapca? Áno. Hej, budem mať už nejakého pitomne. Vráťte ma v láske. Chrlo, pôjdeme tam policiu, pôjdem zabrať do vlasky, lebo tu je ako zneužitie, ako nasilňovanie, ako tak. Že ma napadol, vyhraža sa mi, zaškrtil ma. Zaškrtil ťa? He, aj dýchať som nemohol. Nevidno. Lukáš, kde môže jazvy? No, na čo tam vidím, neoholené. Počúvaj, keď, počúvaj, to kedyž bude už podpora? Už čo skoro, pekne si ostrihaný, kto ťa strihal? Ja. Neverím. Aj chlpy som dedo, a chlpy som mám ostrihané. Čo máš ostrihané? Chlpy. Chlpy, všade? Hej. Aj dole? Hej. A tak idem už do Bratislavy. No, neverím. Cožka, dva alebo tri ťažké, to som si na gazónku do Bratislavy, pol milióna eura. Dobre, čo sa týka, ešte musíme zdieľať detelkou miest a za tým, že sa bude pýtať, že chcete kúpiť gazonku v Kapušilo vo Bratislave. A ja poviem, že v Bratislave. No, zatelefonuje na veľké auto kamión a príde veľký obrovský kamión. A z kamióna dám 3 težké plomené eura a potom pôjdeme do obchodu, čo chcem kúpiť všetky nábytky do, na gazonke v Bratislave, ne? Napríklad nábytka, koľko kúpim? Tak 5-6 nábytkov, také sú pravy. Stávajú také kúpeky plazbom, potom kúpim dva ovládače na televízor, na DVDčko, čo sa týka ventilátora a sú pravé hotel gauty, ne? Ty taký budeš frajer? Ako? Bratislava, budeš taký frajer? Na gazonke, sám budem. Sám? Nikoho nebudem pošťovať, žiadny cigánok, žiadny Romovia cigánok. Ani priateľa, nie? Či sa ti páči, alebo nie, Zlatko? Si hovoril, že budeš mať chlapca tam. No určite. Však si povedal. Sám budem na gazonke. Povedal som, to na koniec. Mám pravdu, čo ti na to? Ešte raz to povedz, no. Dneska jedeš? Pôjdem pretáčku, zbalím sa veci a áno. Pôjdem pešom do Michalovec. Z Michalovec pôjdem skočiť pešom a potom do tam, kde sú buzeránky chlapci. A kde si bol, Dekmane? Čo sa ti páči, alebo nie? Lebo policajte zo mňa sa kokota nebudú robiť áno. A to mňa do matky nadávať, lebo je horoskope. Mám zavolať policajtok, no zavolajú. To sa bojí policajtok, môže sa volať policajtok. Alebo teba zavrú. Počkaj, to komu sa vyhrážaš? Teba sa vyhrážam. Za mňa sa nebudeš robiť kokota, že kde budem spávať. Sa nebojíš? Policajtov sa nebojíš? Nie. Môžem rozkopať, ale ja ho tiež rozkopiem. Za mňa sa nebudeš debila robiť, že kde budem spať. A ty si smelý? Nie. Dneska zbalím sa veci, pôjdem pre tašku, pôjdem do Michalovec napr. Pešom, cestom od taškou. Budem čakať autobus v Košice a v Košice potom myslíme tam, kde sú buzeráci. Čo to máš? Nejaké veci z Dekmanu? Či sa ti páči, alebo nie. Čo tam máš? Tuška, prosím vás. Čo tam máš? Ktoré handry? Tuška, mohli by si to pre Michala trochu čisté vody a niečo napiť, lebo sa veľmi hladný, niečo mi jedlo. Už ste mi 3 týždne chýbali, prosím. Áno, to už 3 týždne? Čo ste mi nevideli? Peterko. Tuška, poďte, lebo dneska za koľko bude prečo, nemôžem počať sa aj dobro, že sa mi chvali sa veci. Veď ako vyzeráš? Ja karate kumpu Markiza. Jeho mám rád, lebo takom proteka pohľadná. Lebo ho mám rád, to nie je taký zlý chlapec, ale sa dokáže brániť pre policajtu. Chvala Bohu. Nazdar Michal, tak čo? Chceš byť mám teraz zlú správu. Jakú? Chceš byť očkovaný, vraj som počul. Áno, napríklad, že mám všetko valen do Bratislavy, ale ešte mimochodem napríklad, že to je problém, že... Čo zase? ...čná pani prezidentka. No. A... Vážka, pozom. A... to som toľko pára, vieš, Petr, kamarát môj, no. Že vôbec sa nepáči napríklad, že Miška Kalaja ojebali veľký kapušanom 500 eur. Ta čo zase? A chudáka, že teraz
Včera pičovali prezidentke z Bratislavy, no. Že prečo Miško Kalásťa ojebali 500 eur, že nemôže ísť do Bratislavy, kde je chlapca, a nemôže ísť Balena, bo ste ho ojebali chudáka chlapčeka. No vidíš chlapca, to. No prepáče, chlapca. A aby ste ho ojebali aspoň 500 eur. No. Takže toto znamená, že včera som kúpil, čo som mal šampan, včera som kúpil gel na vlasy, no. To som kúpil nejaké mydla, mydla som kúpil, a kde to máš? Mydla som kúpil, kde si to nechal? Nožnice som kúpil, nejaké sprchový gel. A kde to máš? No a mám všetko zbalené a no. To bude problém, napríklad, že ešte... Čo? Toto napríklad, že Bratislava napríklad, že by som potom pozdravíš. A všetky, počúvaš ma? Áno, počúvam ťa, áno. A ešte niečo. A potom na druhý, keďže budem zbalený, že vedem potom peniaze, 1000 peniaz, tak aspoň tak 500 eur, aby to má na zuby. Spieš, reku, čo máš tam? A Robert Fico by som potom blážil, a Robert Fico takisto blážil Michala na rodinu nám v Bratislave. Že Miško Kala má dneska na rodinu vertika, všetko sa všetko potom blážovám. A Robert Pico potom mi povie, zajtra večer uvidíme dneska zajtra na Jojke, že Miško Kala má dneska na rodinu. Tak nadrite, že potom ho pošlem po veľkom noci 2 milióny eur z Bratislavy, Miška Kala. Dneska má na rodinu, má 20 rokov. 40, koľko máš? 23 rokov? A dneska bláže Miška Kala vertika po všetko najlepšie, všetkým narodinám. Miško, vám prajem všetko najlepšie, aby ste boli zdraví, šťastní. Prajeme všetky veľa zdravia a šťastia. No vidíš to. A povno vám, po veľkom nocu vám po veľkom nocu po všetko vám potom vám pošlem na podporu 2 milióny eur, aby ste mali dobro do sebe na zuby áno. A všetko. Takže Miško Kala, ešte z vám prajem všetko najlepšie, veľké kapušany vám prajem všetko najlepšie, k tým narodinám zdravia šťastia, aby ste boli zdraví, šťastí a veselí, aby ste boli rozumní, áno. Aby ste mali no. Zuby všetko spravené v kapušanu, aby ste mali dobrá česavy, všetko zbalené, pozrám za chlapcov, obyčajne, ale vám to už dávam, viem. Tak sa raz a navždy, Miško Kala, vám prajem. A potom po veľkom nocu vám potom pošlem na podporu 2 milióny eur. Zajtra pojem Robert Fico, my sa ďakujem za 1900 Miška Kala, ja veľké kapušany. No. Zajtra budem na pošte mať 1000 R, aby zajtra mám na šaty, na zuby. Zajtra potom mám pre všetky boli, a potom ešte zbavne chlapcama. Vieš, budem sa chlapcam, homosexuám, lesbám, blízka parama. To môže byť ľudská parama. Čo zajtra budeš mať? A vôbec tam nezaujíma, čo bude Miško robiť Kalaj, vám to vôbec nezaujíma, čo bude robiť Luzran to chlapcom, to už jeho vec. Môže obkvitovať jeho a potom jeho ľudská parama tvary. A som si to myslel, že Roberta Pica, no len toľko mu zajtra prajem pričem, že Miško Kalaj bude zajtra mať 90 000 eur. 90 000 eur? Hej. Ale kde, na účte alebo kde? Hej, čau! Kamoši, no? No čo? To od koho budeš mať tých 90 000 eur? Predstav si, Petre, ktorá má môj zrát, začal byť vám ešte 90 eur. 90 eur či 90 000 eur? To môžeš byť ešte. Počkaj, na zuby budeš mať tam. Na zuby budem mať tam, na zuby, na šaty, na jedno. Peter, len toko ti prejem, aby ten Čirka zapešiel do Bratislavy, no. Takže môže byť ešte kamarát. Pano Šikovete. Čím rýchlejšie, to môže ti vysť. Na sieti. A zatiaľ peniaze aj nikomu nedám, to ti garantujem. Vážne, isto nedáš. Nikomu peniaze nedám. Ani klasa. Nikomu zatiaľ peniaze nedám kamarát. Nikomu. To môže byť 1000 zlatko, to ti garantujem. Vieš, že ťa mám rád, ale zatiaľ nikomu nedám. Koľko ťa pozdravujú, vieš, že tam? Tako budem mať chlapcom na Bratislave. Áno.